Hľa, ja som Pán Boh všetkého tela. Je pre mňa niečo príliš ťažké? Jeremiáš 32:27. Otče Bože, dnes predstupujem pre teba stojac na tvojom slove v Jeremiášovi 32:27, kde hovoríš: Hľa, ja som Hospodin, Boh všetkého tela. Je pre mňa niečo príliš ťažké? Verím, že si Bohom všetkého stvorenia. Pre teba naozaj nie je nič príliš ťažké. Keď sa cítim preťažená, pamätám na to, že ty máš všetko pod kontrolou. Keď čelím nemožným situáciám, pripomínam svojmu srdcu, že ty si Boh, ktorý robí cestu tam, kde nie je. Pane, zväčši dnes moju vieru. Nauč ma hlboko ti dôverovať. Odovzdávam ti svoje plány, svoje obavy aj svoje bremená. Ty máš moc zachraňovať, uzdravovať, vyslobodzovať, zabezpečovať. Spočívam v tvojej moci a v tvojej láske, v Ježišovom mene. Amen. Ja dnes vyhlasujem, že môj Boh je väčší ako každý problém, väčší ako každý strach a silnejší ako každá prekážka. Podľa Jeremiáša 32:27 pre neho nie je nič príliš ťažké. Ja kráčam vo viere, nie zrakom. Nenechám sa otriasť tým, čo vidím, pretože verím v toho, ktorý všetko riadí. Zázraky nie sú pre môjho Boha ťažké, prelomové udalosti nie sú pre ňoho ťažké. Obnovenie, uzdravenie a zabezpečenie sú už moje skrze Ježiša Krista. Nestupujem do odvahy, pokoja a očakávania, pretože slúžim Bohu, ktorému nie je nič nemožné. Amen.